Je, Julia. Ahoj, donesím ti kávu. Myslím, že tam ještě ostali nějaké croissanty, teda už iba jeden, ostatné jsem zjedol. Nie, nerob si starosti. Já jsem přišla kvůli tým výsledkom. Už přišli? Ještě nie, ale pokojně si sadkaj. Sadkaj si, můžeme na ně počkat tu spolu. Dobre. Počuj, a můj otec, teda Julo, má i jiné děti? Nemá, teda aspoň já o žiadnych nevím. Aha. A čo robíš? Jaj, IQ testy pre uchádzačov. Julo a Šimon chceli, aby boli ťažšie, tak... Jej, a môžem skúsiť? To bola hračka. Takže som prijatá? Aj Julo ich vyplnil za pár sekúnd. Ale, ale... Koho to tu máme? Slečna Bobanová. Zatiaľ veselá. Mm-hmm. Zdravím, veliteľ. Ja už vlastne nie som veliteľ. Ja som len okresný šéf. Čo tu robíte? Čakáme na výsledky DNA testov. A? Tak poďte čakať ku mne do kancelárie, tam je pohodlnejšie. Poďte. Ale Julka už čaká tu, v mojej kancelárii. Šáňo, ty nemáš kanceláriu, dobre? No, no poďte. Donies vám dve kávičky, dobre? Ďakujem, kapitán, ja kávu nepijem. A počkám radšej vonku na slniečku.